tomto videu si ukážeme zapojenie a naprogramovanie svetelného hada z 5 LED diód, ktoré pripojíme k mikrobitu. Mikrobit má 3 veľké programovateľné piny označené číslami 0, 1 a 2. Medzi nimi sú však aj ďalšie malé piny, ktorých význam zistíme na tzv. Pinoute. Pre prístup k týmto malým pinom potrebujeme nejakú rozširujúcu dosku pre mikrobit, napríklad senzor bit. Ak chceme zostaviť svetelného hada z 5 samostatne programovateľných LED diód, potrebujeme si vybrať 5 pinov, na ktoré ich pripojíme. Môžu to byť piny P1 až P5. LED diódy pripájame vždy tak, aby katóda bola pripojená cez rezistor na pin GND a anóda na programovateľný pin P1 až P5. Ak všetky anódy pripojíme na červené kolíky 3,3 V, mali by sa všetky ledky rozsvietiť, čím si overíme ich funkčnosť. Potom anódy pripojíme správne na P1 až P5 a môžeme začať ledky programovať. Najprv si vyskúšame striedavé rozsvietenie a zhasnutie všetkých diód týmto jednoduchým programom. To nám síce funguje, ale na zabudovanom LED maticovom displeji vidíme, že nám niektoré mini ledky preblikávajú. To preto, že pin P3 je prepojený s LED stĺpcom 1 a pin P4 s LED stĺpcom 2. Inak povedané, tieto piny sú zdieľané. Ak ich chceme programovať, musíme ich pôvodnú úlohu vypnúť, čo znamená vypnúť celý maticový displej príkazom LED enable rovná sa false. Pre prehľadnejšie programovanie 5 pinov si vytvoríme štrukturovanú premennú zoznam, ktorá bude typu array. Každý prvok zoznamu bude zodpovedať jednej LED diode. Nultý prvok nesie hodnotu pre pin 1, prvý prvok pre pin 2 a tak ďalej. Hodnota 0 znamená, že príslušná ledka je zhasnutá, hodnota 1 znamená, že svieti. Ktorá ledka má v danej chvíli svietiť, o tom informuje premenná ktorá. V nekonečnom cykle forever najprv zapíšeme do premennej zoznam na príslušnú pozíciu hodnotu 1. Odošleme všetky hodnoty z premennej zoznam na piny P1 až P5. Po pauze vynulujeme hodnotu v zozname a premennú ktorá zvýšime o jednotku. Pridáme podmienený príkaz, v ktorom sa opýtame, či premenná ktorá dosiahla hodnotu 5. Ak áno, vynulujeme ju.